Squid Game sezóna 2 kvíz. Easy. Aký tvar mal prívesok, kde mal hráč Thanos ukryté drogy? Krížik. Aký znak majú na svojich maskách zamestnanci označovaní ako pracovníci? Kruh. Kto je v sezóne 2 hráč číslo 1? Frontman, vodca alebo in-ho. Médium. Aká hra sa hrala ako druhá? Vaším úkolem bude uspět ve všech minihrách. 6-nohý 5-boj. Koľko bezdomovcov si zvolilo od rekrútera jedlo namiesto losu? Len jeden. Aká je celková výhra Squid Game v prípade jedného víťaza? 45,6 miliardy won. Hard. Aký vzťah je medzi hráčmi 7 a 149? Syn a matka. Ako sa nazýva klub, kde sa mal stretnúť Ki Han s vedením hier? Na co tady čekají? Jdeme tam. Dobře. Klub HTH. Aké pravidlá sa zmenili oproti prvej sezóne? Hlasovať o ukončení sa bude po každej hre a v prípade ukončenia si všetci rozdelia výhru rovným dielom. Za správne zodpovedanie máte až 2 body. Koľko hráčov vypadlo v prvej hre? 91. No čo, zapotili ste sa? Nepochybujem, že ste to mali všetko správne. Koľko bodov ste získali? Napíšte mi to do komentára.